Meditácia Ľubomíra Stančeka. Utorok 20. týždňa v cezročnom období. Matúš 19, 23 až 30. Majetok. Mať správny vzťah k tomu, čo vlastním. Čo pre mňa znamená moje vlastníctvo? Slúžim mu? Ono slúži mne? Ježiš hovorí: bohatý ťažko vôjde do nebeského kráľovstva. Do Božieho kráľovstva sa vchádza ťažko. Kto však svoju nádej vkladá do Boha a nie do majetku, tomu neunikne Božie kráľovstvo. Kto berie veľa na seba, kto dáva prednosť pred Bohom, ten je podobný ťave, ktorá nemôže prejsť uchom ihly. Pretože sa nechce a nemôže pozbaviť toho, čo pred Bohom nemá hodnoty. Prichádzajú rôzne udalosti v živote, kde nájdeme správny návod, ako riešiť ťažkosti, ako prekonávať problémy, ako víťaziť nad pokušením a hriechom, ako korigovať svoj život na zemi na ceste do večnosti. Nik z nás nechce odísť z tohto stretnutia smutný pre to, čo má, pre to, čo vlastní, pre svoj majetok. Mladá žena, slečna, sa obrátila o pomoc na kňaza. Duchovný otče, do nášho mládežníckeho zboru chodila Adriana, ktorá sa učí za predavačku. V poslednom čase vynechávala. Dozvedela som sa, že začala chodiť s chlapcom, ktorý pracuje u vojakov. Vo svojich 17 rokoch sa riadne zalúbila. Chlapec na ňu naliehal, aby mu dokázala svoju lásku. Teraz čaká dieťa, no on jej povedal, aby šla na interrupciu, až už nemá o ňu záujem. Keď sa zdôverila rodičom, celkom sa zhrozili a matka vyhlásila, že takéto niečo sa v našej rodine ešte nikdy nestalo. Daj si to vziať, alebo zmizni z domu. Adriana teraz chodí so svojím nešťastím celá bez seba. Zdôverila sa mi, že by nechcela zabiť dieťa. Ale čo bude robiť, ak ju rodičia vyhodia z domu? Sľúbila som jej, že budem pomáhať pri hľadaní riešenia. Čo by si radil ty, otče? Kto je v tomto príbehu muž z Evanjelia? Chlapec si myslí, že problém sa jeho netýka. Rodičia dajú radu a v nedeľu možno pôjdu pokojne na svätú omšu. Veď oni dali len radu a o interrupcii sa nik nemusí dozvedieť, prípadne čo koho do toho, že ich dcéra bola na prerušení tehotenstva. Koľky v našom okolí potrebujú pomoc? Ježiš nás chce poučiť, aby nikto nemusel byť smutný, aby nik neprišiel o účasť v Božom kráľovstve. Je správne, že cítime zodpovednosť za spásu svojej duše a duše ľudí. Tak svojim správaním a prístupom k životu sa nedostaneme do situácie, že nebudeme môcť prejsť cez bránu do Božieho kráľovstva, ako ťava s nákladom nemôže prejsť uchom ihly. Naopak, že dokážeme s Božou pomocou a pomáhaním si navzájom, môžeme získať stonásobne viac už teraz, v tomto čase a v budúcom veku večný život. Uvedomujeme si a príjmame, že i dnešné evanjelium je návod, ktorý nám pomôže získať nepochybné a nestále hodnoty, ale evanjelium nám predstavuje návod na získanie večného života, hodnoty, ktoré nezničí ani mol, ani hrdza a ktorú nemôže žiadny zlodej ukradnúť. Amen.